Oznamujem vám, bratia a sestry, že náboženská výchova cez týždeň sa bude vyučovať v riadnom čase. Výučba ku konfirmácii v Sveržove a v Zlatom bude podľa dohody. Dorast a mládež sa stretne v piatok online. Detská besiedka v Zlatom a v Sveržove nebude. Služby Božie na štvrtú nedeľu adventnú, teda tú budúcu, budú v Zlatom o 9. hodine. Po službách Boží bude prislúžená Večera Pánova. V Sveržove budú vysielané služby Božie v zmenenom čase o 11. hodine. Po službách Boží bude prislúžená Večera Pánova. Čo sa týka počtu prítomných na službách Božích, ten môže byť 30 účastníkov v režime OP, čo znamená očkovaný a prekonaný COVID-19 v ostatných 180 dňoch. Je potrebné zabezpečiť dvojmetrové rozostupy účastníkov, ale to neplatí napríklad pre osoby zo spoločnej domácnosti, partnerov a podobne. Info k Večeri Pánovej si povieme za chvíľu. Pred prenosom služieb Božích môžete vidieť na obrazovkách čísla účtov, na ktoré môžeme posielať oferu, ktorú by sme za iných okolností vložili do pokladničky pri východe z chrámu, ale aj milodár pri rôznych životných rodinných udalostiach. Jedno číslo účtu je za Sveržov, tam môžeme prispievať aj milodárom na zakúpenie kamery, ktorú potrebujeme na prenos služieb Božích. Druhé číslo účtu je za Zlaté, na zaslanie ofery alebo aj milodaru pri rôznych životných rodinných udalostiach. Za vašu ochotu a lásku veľmi pekne vám ďakujeme. Večera Pánova v advente bude v zbore prislúžená takto. V Zlatom na budúcu sobotu o 9. hodine, v Sveržove na budúcu sobotu o 10:30 hodine. Pre naše kostoly platí počtový limit 30 osôb v režime OP, čo znamená očkovaný a prekonaný. Je potrebné zabezpečiť dvojmetrové rozostupy účastníkov, to neplatí napríklad pre osoby zo spoločnej domácnosti, partnerov a podobne. Kto pristúpi k Večeri Pánovej v sobotu alebo v nedeľu, prosíme, aby sa počas týždňa nahlásil v Zlatom u sestry dozorkyne Zuzany Prišťakovej, v Sveržove u brata kostolníka Miloša Pangráca.